Tak, dneska zase sa podaril taký menší kaprík. Mám tu tyčku z podberáka. Hej, takže až taký malý není. Ale 20 nemá určite. Niečo okolo 10 kg. 10-12 maximálne. V zásade tiež rýchly záber. Bol to, neviem koľko som to mal, nejakých pol hodinku vyvezené. Bola tam potápavé rozpustné boli z Gamora 1,24. To je rýchla gula. Ryby boli 2 týždne dozadu v tréni, takže bolo to slabšie so zábermi. Chalani hovorili, ale tak už sa to asi dostáva do normálu. Teploty sú není také veľké, takže vyzerá, že ryby žerú. Tak držím palce. Zatiaľ čaute. Jaký to má oný znak.